Kde si, s kým sa dnes túlaš? Množstvo slovenských interpretov so mnou stúpa na 8 tisícovky. Myslím, že môže byť. Mnohí o tom ani nevedia, mnohí vedia. Cez sluchadlá ale rád počúva aj horúce latinsko-americké hity. Z vrchola Kilimanjára som to stancoval po tej suti a šotoline. Dúfam, že nebolo veľa ľudí, čo ma videlo. I keď aj do Himalají pomaly prichádza jar, táto hora privíta Petra poriadnou zimou, keď fúka severák pocitovo aj 40 stupňov mrazy. Teplomer nenosím, lebo sa bojím čísel, takže radšej nechcem vedieť, koľko je stupňov. Netrápi ma, nebojím sa chladu, keď neviem, aký je. Na výkyvy teplot, ale svoje telo trénuje ešte pred odchodom na expedíciu. Idem najprv do kryokomory na minus 120 stupňov a potom idem do sauny na plus 100, takže v priebehu hodiny je rozdiel 220 stupňov. Takže uznáš, že keby si bol čokoľvek zlého v mojom organizme, tak okamžite utečieš. Hoci nie je veľmi poverčivý, v posledných rokoch si do batoha pribali aj čosi pre šťastie. Chodí so mnou Yeti, taký malý plyšový Yeti. To ale nie je jediná kuriozita. Ako správny Slovák ani pri výstupoch na himalajské velikány nezabúda na údené talizmany. Kus slaniny, klobásu už mám. Po expedícii mám k dispozícii pol litra dobrej malinovice. Peter vyliezol už na 10-8 tisícoviek. Hoci to nie je jeho priorita, má našliepnuté k tomu, aby stál na všetkých. Chýbajú mu ešte 4. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.